Ideme na to? Ideme na to. Môžem dať dnu, hej? To potom na konci ešte takto. Na konci začať, až keď vybijem, jak vystavím. Ale ja stávam poslednú ránu. Tam zastavuje čas, on sám. Vycháme ešte? Pripravený? Pozor! Sekol. Zatiaľ pekne. Neviem, ale pekne zatiaľ. 28-34 je tam, hej? Pohode. Bola som zadýchaný až. Ale čas máš dobrý aj skore. Zatiaľ si prvý. Ale nie. Hej! A tam trafil, kúkaj. Veď vravím, že pekne, aj celkovo. Hej. 10-9, 10. Trafil som niečo dobré, hej? Všetko. Len teraz sa sústreď, netiež sa, Bars. Nenaťahuj. Nič nerobím. Som bol rozbehnutý, teraz som nerozprávny. Čo mám urobiť? Iba natiahnuť? Teraz natiahni. Natiahol som. A jak ti pípne, tak strieľaj ďalej potom, dobre? Dobre. Vyber zásobník. Zásobník von. No, budeš mať najlepšie, lebo si tu nezadýchaný bol, si oddychol. Mám šťastie. Rana istoty. Super. Ale ho to mohlo vyviesť z miery. Čo? Ho to vyviedlo z miery. Musím s tým aj ja nejak čupať. Ale kurva... Už si sa nesústredil. Hej, to som bol tu, 7. 8-7. Počkaj, rátam teraz. 31 celých 36. Pridaj mu tam za 5 sekúnd. Nedela machri. 8-7. 8-7? To je 15. Ja som spokojný, aj tak. 10. No. V druhú nemáš. Tu. A tu keď trafí komín, tá sa počítá? No jasne, že nie. To je ako mimo. Ríšo. Áno. A tu keď trafí komín? To je ako mimo. Ďakujem ti za rozhovor. A si trafil komín? A tu máš 20. To je 20 či 10? 10. A toto tu čo je? Ale tu som trafil určite. Hej, ale tu sú 3 rány nepolepené, chlapci. Čo? Tu sú nepolepené z minulejška. Tak musela odpadnúť, aha. OK. 10, 9. 19. Jožko, usmej sa do kamery, ukáž zbraň. A 9. 19. Za ktoré prelet na dvojmo. Už ma môžeš vypnúť. No, dobre. Až do boxov. Môžem na to totiť bálo, lebo mi to sekol sa náboj. Najlepší strelci. Potom zoberieš aj mňa, Vajček, hej? Preto, že sa budeš zatočiť. Hej.